Pre deti urobia všetko. Reč je o Adriane Kmotríkovej, Andreji Palfi Belániovej a okrem iných aj Martinovi Valihorovi. Nielen oni traja, ale aj viacerí umelci prišli podporiť Deň detí, ktorý sa konal v Detskej fakultnej nemocnici s poliklinikou v Bratislave. Deti ako smetí a radosti plným priehrštím. Toto bolo v druhý júnový deň vidieť a cítiť pred nemocnicou na bratislavských Kramároch. Nielen zdravé detičky, ale aj zdraví dospelí prišli potešiť malých pacientov. Deti sú naša budúcnosť a myslím si, že hlavne deti, ktoré potrebujú pomoc, sú nevinné stvorenia krehké, ktorým my musíme pomáhať, aby sme ich vedeli vyformovať. Čiže ja si myslím, tým, že som otec, je to pre mňa automatická vec. Adrianu Kmotríkovú na takýchto podujatiach vídať často. Deťom sa snaží pomáhať a rozveselovať ich zo všetkých síl. A vie prečo. Strávila si aj ty v nemocnici nejaký čas, keď si bola dieťa? Keď som bola dieťa, nie, ale so svojou prvou dcerou som strávila niekoľko týždňov až mesiacov. Takže viem, aké to je byť trebárs aj na Vianoce v nemocnici. Viem pochopiť tie mamičky a rodičov, ktorí sú tu s deťmi, aj tie detičky, ktoré by radšej určite boli v tomto krásnom slnečnom počasí niekde na ihrisku. Hospitalizované dievčatka a chlapci sa z pekného dňa venovaného iba im veľmi tešili a ich rodičia tiež. Ja takéto akcie podporujem hlavne pre takto dlho hospitalizované deti. Ako zatiaľ sa vám páči program, ktorý pripravila nemocnica? Je to pekné, páči nám to strašne. Aj tebe? Ako sa voláš? Šeronka. Medzi deti bojujúce s chorobou zavítali aj bratislavskí škôlkari. Moderátorka Andrea Palfi Beláni svojou prítomnosťou Deň detí v nemocnici podporila tiež. Tak ja si myslím, že už keď má človek dieťa, a hlavne keď si prežije tie rôzne, nie práve ľahké situácie ako ja, tak tomu mám blízko. Adriana, Martin a Andrea mali v živote to šťastie, že prežili detstvo bez vážnych chorôb. Nie každému to osudu dopraje. A preto držme chorým detičkám palce, aby boli čo najskôr v poriadku. Rýchlo sa vyzdravte! Ivana Šišková, televízia.